Každé ráno je to rovnaké. Natiahneš sa po mobil, otvoríš sociálnu sieť, scroll, like, post a stále dookola. Vyzerá to nevinne, ale ten kolotoč nás často stiahne, malý konflikt sa zmení na drámu, emócie vyletia hore a každý pocit musí ísť hneď von. Čo keby sme sa zastavili? Namiesto okamžitého postu si daj pauzu. Píš si myšlienky len pre seba, na papier, do denníka. Už pár minút odstupu môže zmeniť všetko. Výskumy ukazujú, že čím viac sme na sieťach závislí, tým horšie zvládame emócie a tým viac odkladáme dôležité veci. Časté postovanie zvyšuje stres aj úzkosť. Dobrá správa je, že to vieš prerušiť. Počkaj 5 minút, hodinu, deň. Daj si hranice, žiadne sociálne siete pred školou alebo len v určených časoch. A hlavne, uprednostni rozhovor tvárou v tvár. Nie každý hnev musí byť online. Nie každá myšlienka musí byť zdieľaná. Niekedy je najsilnejšie gesto samotné ticho.